Výnimočný víkend nie len dušičkový, nie len zmenou letného času na zimný, ale aj multivolebný. Skoro v 3000 mestách a obciach na Slovensku sa konali voľby do vyššieho územného celku, ale aj do komunálnej politiky. Po prvý raz dostávali voliči dve obálky a hádzali do dvoch urien. Jasné, vy to dávajú celý mesiac v televízore, takže aj nám pekne nás poučili tu, takže v pohode všetko. Lebo som to počula, že modré do Bystrici a tie do biele tu. No. Áno, tak veď keď sa pozerám na ten televízor, takže sem tam, no ale už nie stále, lebo to je už, čo je tam, to je, nie už ani pre naše uši. Ja som nemal problém s ničím. Však kandidáti sú napísaní, kto ich pozná, tak nemá problém. Určite v Hodruši Hamroch nemali problém, minimálne s voľbou starostu. Bol totiž to len jeden kandidát. Ďakujem vám veľmi pekne za účasť na dnešných voľbách. Ďakujem za prejavenú dôveru mne aj novozvolených poslancov. Tým prajem šťastnú ruku a verím, že obyvatelia budete naďalej spokojní a chcem pripomenúť, že dvere obecného úradu sú otvorené pre každého občana, či našej obce, alebo z okolitých obcí, alebo aj s chalupárom. U poslancov to bolo niečo zložitejšie. Kandidovalo ich 15, no do poslaneckých lavíc ich zasadne týchto 9. S účasťou to bolo v Hodruši Hamroch už horšie. Kým pred 4 rokmi bola účasť v týchto voľbách vyše 66%, tento víkend dosiahla len 41,72%. Žarnovica si naopak polepšila. Kým v minulých voľbách bola účasť 50,21%, túto sobotu prišlo k urnám 51,47% oprávnených voličov. Menšie zmetky narobil v Žarnovici u voličov kandidát na primátora Jaroslav Ubert, ktorý sa síce verejne v našej diskusnej relácie vzdal svojej kandidatúry v prospech Petra Kmeťa, no nakoniec tak právne neurobil. A tak miesto 4 očakávaných kandidátov na primátora sa volilo predsa len z 5. U voličov to ale žiadny veľký význam nehralo. Ja som to na panoráme pozeral, takže sa zdal, to som videl, a to inak nesledujem. No nič, rešpektujem jeho názor. A nemali ste problém s tým, že teraz sú tie župné aj komunálne spolu, vedeli ste, hej, áno? Áno, vedel som, áno. Áno, samozrejme, však to človek sleduje aj na takisto tá televízore, ako aj všade bolo informované všetkých ľudí, tak samozrejme, že sme to vedeli, že ako sa volí. Pokiaľ človek není farboslepý, tak není problém. A ľudia si v Žarnovici vybrali primátora. Stala sa ňou dlhoročná viceprimátorka mesta Alena Kazimírová. Ja by som sa chcela poďakovať všetkým občanom, obyvateľom Žarnovice, prímestských častí, ktorí boli dneska na voľbách, ktorí mi dali hlas, a chcela by som im odkázať, že nesklamem ich dôveru a budem pracovať naďalej zodpovedne, ako som doteraz pracovala. Ďakujem mojej rodine a všetkým, ktorí ma podporovali. Celé voľby prebehli bez väčších problémov, čo nám potvrdila ako polícia, tak aj kontrola z vyššieho územného celku. Videli sme vlastne všetko v poriadku v našom okrese, takže nezaznamenali sme žiadne nejaké pokusy o zneužitie vlastne pravomoci alebo nejakého podvádzania alebo nič. Takže môžeme povedať, že všetko prebieha vlastne v súlade so zákonom. V rámci volieb a v priebehu volieb neboli zaznamenané žiadne rušivé vplyvy, ani sme nezaznamenali oficiálne prípady nahlásené rušenia priebehu volieb
ani moratória. Počas volieb sa nestalo nič zvláštne. Novým predsedom Banskobystrického samosprávneho kraja sa stal Ondrej Lunter, ktorého volilo 47,53% voličov. A v poslaneckých hlaviciach okres Žarnovica budú zastupovať v nasledujúcich 4 rokoch Kamil Danko s 20,58% podporou a Branislav Jaďuť s 19,61% podporou voličov v okrese. No a koho by viac zaujímali výsledky volieb ako v Hodruši, tak aj v Žarnovici, podrobnejšie ich nájdete na našom internetovom spravodajskom portáli.